Dobrý deň, aj dnes vás vítam v letnej cukrárni. Spoločne si budeme pripravovať letný mrazený dezert, domácu zmrzlinu, cappuccino cheesecake. Začneme prípravou kakaového korpusu. Rozomleté venčeky zmiešame s rozpusteným maslom. Zmes na korpus rovnomerne rozdelíme do mafinovej formy. Povrch uhladíme a povtláčame až ku okrajom. Ako pomôcka nám môže slúžiť akýkoľvek pohárik. Korpus máme pripravené, teraz sa môžeme pustiť do prípravy kávového krému. V miske zmiešame nátierku z čerstvého syra a kyslú smotanu. Pridáme práškový cukor a premiešame. Nakoniec prilejeme roztopenú čokoládu a prisypeme kávu. Hotovú náplň prenesieme do cukrárskeho vrecka. Krémom plníme formu až ku okrajom. Povrch uhladíme. Kávovú vrstvu máme hotovú, môžeme sa pustiť do tej šľahačkovej. Smotanu na šľahanie, mascarpone a sladené kondenzované mlieko vyšľaháme do tuha. Aby sa správne našľahali, musia byť poriadne vychladené. Do tuha vyšľahaným krémom naplníme cukrárske vrecko s ozdobnou špičkou. Krémom zdobíme povrch jednotlivých cheesecakeov. Do každého cheesecakeu zapichneme zmrzlinovú paličku. Takto pripravený dezert dáme zamraziť aspoň na 4 hodiny do mrazničky. Cheesecakey uvoľníme ľahko z formy pomocou plechu s horúcou vodou. Na chvíľu namočíme. A cheesecake jednoducho uvoľníme. Ešte posypeme zmesou kakaa a škorice a dozdobíme kávovými zrnami. Takto pripravené cheesecakey podávame ešte zamrazené. Prajem vám dobrú chuť! Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.